Čaute turisti a turistky. Ahojte. Počuli ste už o Čistých horách? Čistých horách? Ja som veru nepočul. No to ma neprekvapuje. A vy, milí poslucháči? Istotne áno. Však? Istotne aspoň čosi. Či? Snáď. Aj keď možno niektorí vôbec nič. Ako ja. To fakt? No, nechcem ťa sklamať, Tánička, ale je to celkom možné. Ach, toto musíme dať do poriadku. A práve preto si radi vypočujeme, čo sú to tie Čisté hory. No predsa jedna fantastická akcia, ktorú organizuje TANAP. A podľa mňa dosť zásadná. Aha, som nevedel, že TANAP také čosi organizuje. TANAP organizuje kopec parádnych vecí. Alebo sa na nich podieľa. Jasné. Tak super. A čo to teda je? No, pekne po poriadku, Vladko. Ok. Čo ty vlastne vieš o Tatranskom národnom parku? Tatranský národný park je jedným z 9 národných parkov na Slovensku. A je najstarším národným parkom. Bol založený už v roku 1949. A slúži na ochranu východných, čiže vysokých a belianských Tatier, ako aj západných. Tak som sa dočítal. Pekne si sa dočítal. A ďalej? Nejaké lákavejšie informácie? Alebo také, o ktorých možno naši poslucháči ešte nepočuli? No, na jeho území sa nachádza až 25 vrcholov s nadmorskou výškou nad 2500 metrov nad morom. Najvyšší je samozrejme Gerlachovský štít. Ďalej, 17 pralesov. To fakt? To som netušila. A ešte čosi, čo sa týka symbolu Tatranského národného parku. Som samé ucho, Vladko. V TANAPe poskakuje aktuálne viac ako 800 kamzíkov vrchovských tatranských. Konkrétne na slovenskej strane Tatier ich tento rok, čiže v roku 2023, narátali presne 555. Fíha, super. To je pekné číslo. Pekné. Aj keď po minulé roky ich po tatranských končiaroch poskakovalo oveľa viac. Za to môžu čiastočne aj neohľaduplní turisti. Žiaľ. Ale o tom neskôr. Každopádne, ak by si sa chcela o tomto národnom parku dozvedieť viac, alebo naši milí poslucháči, odporúčam jednoznačne perfektné múzeum TANAPu v Tatranskej Lomnici. Návštevníci sa v ňom zoznámia s prírodou a históriou Tatier, ako aj so životom či kultúrou podtatranského ľudu v minulosti. Aha, pozri na tie fotky. Hej, teta vravela, že je to fakt paráda. A súčasťou múzea je vraj aj fantastická botanická záhrada, či dokonca sála, v ktorej premietajú krátke filmy s environmentálnou tematikou, ako napríklad Prežije Kamzík či Zhovorčivý spachtoš. No, to znie skutočne lákavo. A neuveríš. Čo? Práve som sa dočítal, že správa TANAPu vydáva svoj vlastný časopis s názvom Tatry, ktorý patrí medzi najstaršie na Slovensku. No pre knihomoľa najväčšieho na svete a zároveň celkom fajn turistu ako ty je určite ako stvorený. Presne tak. Tánička, ten si musím prečítať. Navrhujem sadnúť na vlak smer Tatranská Lomnica, navštíviť múzeum, kúpiť časopis a potom môžeme vyšliapať napríklad na Skalnaté pleso. Alebo najprv vyšliapať a potom skočiť do múzea. Aj keď... Počkaj, Vladko. Čo? Prečo? Pekne po poriadku. Ešte stále si nespomenul čosi veľmi dôležité, čo sa týka TANAPu. Ako aj iných národných parkov, samozrejme. Čo také? No predsa návštevný poriadok. Jaj, aha. No dobré ráno, ty knihomoľ snívajúci o časopise Tatry. Áno, nespomenul som ho. Ale čítal som ho. Nejde predsa o to, či si ho čítal, Vladko. Teda je super, že si ho čítal. A áno, je super prečítať si ho vždy pred akoukoľvek túrou či tatranským výletom. Ako aj navštíviť webovú stránku daného národného parku kvôli čerstvým informáciám. Ale čo? Je dôležité, aby si pamätal, čo sa v ňom píše. A podľa toho sa aj v TANAPe správal. Ako aj vy, milí poslucháči. A samozrejme nie len v TANAPe. Lebo, ako vraví teta,
V Tatrách musíme dodržiavať poriadok. Tak čo si z toho návštevného poriadku pamätáš? No, napríklad, že šliapeme len po turistických značkovaných trasách a náučných chodníkoch. Samozrejme, niektoré bývajú uzavreté v čase zimnej uzávery. Neničíme informačné tabule. To je snáď ale jasné. No, to by si sa čudoval. Ďalej, nerobíme hluk. Táborenie, stanovanie či bivakovanie je v Tanape zakázané. Prespať môžeme len v tatranských chatách. Správne. A že zakladať oheň môžeme len na vyhradených miestach, taktiež nezbierame čučoriedky či iné lesné plody. To je tiež zakázané. A určite netrháme žiadne kvety ani rastliny a neplašíme tatranskú zver. No super, Vladko. Chválim ťa. Ďakujem, Tánička. Keď už spomínaš tú zver, vieš, že aj ty môžeš zachrániť zraneného živočícha? Ako? Čo najskôr musíš zatelefonovať pracovníkom Tanapu. Telefónne číslo nájdeš na ich web stránke, ktorí ti poradia, ako postupovať. Ak to bude potrebné, prídu osobne. Ok. Rád zachránim nejakého živočícha. Aj keď dúfam, že to nebude potrebné. A ozaj skoro som zabudol. Tatranskú prírodu samozrejme neznečisťujeme odpadkami. Perfektné. Som rada, že si to spomenul. Konečne. A čo s tými odpadkami robíme? No, ak máme nejaké odpadky, napríklad z desiaty, ktorú nám do batohu balí tvoja teta, tak si ich zbalíme do batohu a vezmeme domov. Presne tak. Akékoľvek odpadky si z tatranskej túry či výletu berieme v batohu domov. A v žiadnom prípade ich nevyhádzujeme do tatranskej prírody. Aj keď, ak sa budeme pohybovať okolo hrebienka, môžeme plastové obaly vyhodiť do špeciálnej zbernej nádoby. Ale pozor, milí poslucháči. Konkrétne len zálohované fľaše a plechovky. Čože? Hej, to je novinka. Skvelá novinka. Hej, perfektná. A ako sa vyjadril minister životného prostredia, v rámci Tanapu sa môžu turisti a turistky tešiť aj na ďalšie zberné nádoby. A to konkrétne v Tatranskej Polianke na parkovisku smerom na Sliesky dom, v Spálenej a tiež v Tatranskej Lomnici pri múzeu Tanapu. A riaditeľ správy Tanapu, pán Pavel Majko, ešte doplnil, že sú dokonca odolné aj voči medveďom. Tak to je naozaj super správa. Hej, teším sa. Konečne bude v Tatrách poriadok. Snáď. A ozaj, keď už spomíname túto tému, odpadky samozrejme nevyhadzujeme ani do tatranských plies. Ok, jasné. No žiaľ, nie všetkým turistom a turistkám je to jasné. V rámci akcie Čisté vody... Čisté vody? Nespomínala si Čisté hory? Áno, spomínala. Ale teraz mám na mysli Čisté vody, ktoré sú súčasťou Medzinárodného festivalu potápačských filmov. Aj v tatranských vodách žiaľ treba urobiť poriadok. O tejto akcii som nevedel. Hej, je super. Za takmer 3 desaťročia vylovili potápači z tatranských plies viac ako 7 tón odpadu. A vraj na ich dne ležalo skutočne všeličo. Čo také? Konkrétne na dne Štrbského plesa to bol tomahawk z natáčania filmu, historické svietniky, hokejové bránky, sedačka z električky či píly na rezanie ľadu. Neuveriteľné. Veru tak. Neuveriteľné a smutné, čoho všetkého sú niektorí návštevníci Národného parku schopní. Čiže keby chcem, môžem sa potápať v Tatranskom plese aj ja? Vladko. Tánička. Ty sa chceš potápať v Tatranskom plese? Ty predsa vieš, že kúpanie sa v Tatranskom plese či potoku je zakázané, Vladko. Čiže samozrejme aj potápanie. Áno, samozrejme, viem. Ja som to ale myslel tak, že či sa môžem aj ja zapojiť do tejto akcie. Aha, no teoreticky by si sa aj mohol. Fakt? Hej, ale keďže si skôr knihomoľ ako potápač, respektíve nie si žiadny potápač a nemáš ani potápačský výstroj, navrhujem zapojiť sa do akcie Čisté hory. Aha, ok.
Ak nám teda už konečne prezradíš viac o tejto parádnej akcii. No, ako mi prezradil pán Igor Stavný, podstatou tohto podujatia je čistenie tatranskej prírody. Samozrejme od odpadkov. Po ukončení letnej turistickej sezóny. V tomto roku sa koná už jeho 45. ročník. Fantastické. A teraz počúvaj. Za ten čas, za tých 44 rokov, vyzbieralo takmer 48 000 dobrovoľníkov neuveriteľných 64 tón odpadu. Wow! Do čistých hôr sa môže zapojiť každý. Tento rok, čiže v roku 2023, bude dokonca prebiehať počas septembra a októbra. To je novinka, keďže po minulé roky prebiehala táto akcia len poslednú septembrovú sobotu. Taktiež nebudú ani konkrétne nástupné miesta. Dobrovoľníci budú zbierať tam, kde bude ich pomocná ruka najviac potrebná. A ozaj, pán Igor Stavný sa taktiež vyjadril, že by bol rád, keby sa stratil dôvod organizovať takéto podujatie. Ale žiaľ, dôvod konania stále pretrváva. Kedy vyrážame? Hneď? No, najprv musíme kontaktovať pána Stavného z TANAPu. Aj keď pomáhať tatranskej prírode, čiže udržiavať a dodržiavať v nej poriadok, by sme mali počas celého roka. Nie len počas čistých hôr. Je to jasné? 100% jasné. Aj vám, milí turisti a turistky? Tak do počutia na budúce. A prosím, nezabúdajte na poriadok v Tatrách. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek, od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.